V roku 1976 sa dvojičky Svetového obchodného centra otvorili pre verejnosť. Okamžite sa začali objavovať vo filmoch, lákali turistov a boli symbolom úspešnej americkej ekonomiky. Ich príbeh sa tragicky skončil 11. septembra 2001, no dodnes patria k symbolom mesta. Paul McCartney odštartoval svoje prvé veľké americké turné a fanúšikovia neverili vlastným ušiam. Okrem svojich nových skladieb zahral aj staré Beatlesácké hity, čo sa fanúšikom nesmierne páčilo. Paul McCartney nastavil týmto turné vysokú laťku koncertov pre ďalšie generácie. Taxi Driver je film o osamelosti taxikára, ktorého hrá Robert De Niro, ktorý sa postupne ponára do frustrácie. Film zachytáva jeho život v špinavom New Yorku. Práve v období frustrácie vzniká aj legendárna scéna Are You Talking to Me, ktorú Robert De Niro hrá pred zrkadlom. You talking to me? You talking to me? Talking to me? Well, then who the hell else are you talking? Talking to me? Well, I'm the only one here. Nasleduje zastávka Kapucínska. V roku 1976 dve firmy, Sony a Philips, začali vyvíjať nový formát CD. V tom istom roku, 1. apríla, dvaja Steveovia, Steve Jobs a Steve Wozniak, založili novú firmu Apple. Rok 1976 bol tichým začiatkom digitálnej éry, ktorá ovplyvnila hudbu aj celý svet. V roku 1976 vznikla opera Einstein on the Beach. Dielo, ktoré úplne zmenilo pohľad na to, čo opera je. Philip Glass a Robert Wilson sa poprvýkrát stretli v roku 1973 na uvedení diela The Life and Times of Joseph Stalin, ktoré Wilson vytvoril. Toto dielo trvá 12 hodín od 7. večer do 7. ráno a Glass s Wilsonom si veľmi rýchlo porozumeli. Zistili, že obaja nazerajú na čas a na prácu s časom rovnakým spôsobom. Jeden v hudbe a druhý v obrazoch. Hneď začali spracovať na novom diele, opere Einstein on the Beach. Dohodli sa najskôr na čase, opera bude trvať 4 hodiny a potom začali tvoriť hudbu a obrazy. I was not so interested in Chaplin. I felt that to do a piece about a man who was already a great performer, I couldn't see how we could do it. I mean, it seemed that we would have to have a Chaplin-like person, whereas because Chaplin himself was a performer, I saw problems with that. Then Bob suggested Einstein, and I liked the idea very much. It was a subject that had interested me as a boy, in growing up in Baltimore right after the war, the Second World War. Einstein was very much in the news because of atomic energy, and so there were, even as children, we were constantly barraged with popular books about relativity and Einstein, atomic energy, and all this stuff. So it was something that was part of my childhood. People said in the beginning, well, it's obviously not a play because it didn't have a text, it told a story. And they said, well, it's not a dance because it's not just dance. And they said, well, it's not a painting because it's not a painting. So I called them operas because it means opus or work. And I still think that's the best way to describe it. And with Einstein on the Beach, you have all the conventions of an opera in that it's within a proscenium arch. You have an orchestra pit with musicians. You have singers. You have recitative parts. You have parts that are sung. So in a sense, it is an opera. It doesn't tell a story. It's not a narrative form. It's not something that is trying to illustrate the way history books do Einstein. But it's trying to present a poetical interpretation of this man.
Čo je to opera? Opera v 19. storočí bolo hudobno-dramatické dielo. V opere spolupracovala hudobná zložka s tancom, s divadlom a s obrazmi. V opere 19. storočia išlo predovšetkým o silný dej, zápletku, popísanie emócie, vzťahu dvoch ľudí, láska, smrť. A s tým súvisela aj hudba. Hudba bola popisná, silná, emotívna, aby zdôraznila dej, ktorý sa deje na scéne. Opera Einstein on the Beach má iný zámer. Ide o abstraktnú hudbu bez deja, kde poslucháč je pozvaný k tomu, aby si sám vytvoril vlastný obraz. Nejde o popis Einsteinovho života, ide skôr o lyrické, meditatívne dielo. Je na vás, kedy do toho diania vstúpite, kedy z neho odídete. Ako povedal Robert Wilson, ten rozdiel je v tom, že nechceme rozprávať príbeh, ale chceme do toho príbehu vstúpiť. Keď chceme vedieť, aký je rozdiel medzi operou 19. storočia a operou Einstein on the Beach, najlepšie urobíme, keď sa spýtame opernej speváčky. Čo ty máš spoločné s Carmen? Ja som v Carmen debutovala. Bola to vlastne moja prvá inscenácia, ale nespievala som rolu Carmen, ale jej vernej priateľky menom Mercedes. A ty si mi povedala, že Carmen bola vo svojej dobe vzniku veľmi progresívna opera. Áno, pretože dovtedy sa naozaj pracovalo s témami šľachty, vysoko postavených ľudí, prípadne bola tam možno nejaká osoba, ktorá nebola hodná toho vyššieho postavenia, ale postupne počas opery sa k tomu dopracovala. Ale v Carmen je zrazu hlavnou postavou Rómka. Carmen má veľmi dramatický dej. Je to príbeh skupiny pašerákov, Rómov, ktorí sa priatelia s dedinčanmi, ktorí im trošku v tom pašeráctve pomáhajú. Ale je tam jedna femme fatale, žena s menom Carmen, do ktorej sa zamiluje Escamillo, obdivovaný toreador, a v podstate záver opery je tragický, pretože Escamillo v rámci bičích zápasov Carmen zabije. Na rozdiel od Einsteina, Einsteinovi nemáme dej. Žiaden dej. Je tam symbolicky znázornená postava Einsteina, ale je to opera, ktorá chce skorej symbolicky a poetickým spôsobom znázorniť
dôležité momenty v jeho živote. Napríklad to, ako rád hral na husle, alebo symbolický obraz vlaku, práca s číslami. Ale nemáme v nej dej. Hudba. Aká je hudba v Carmen? V Carmen je hudba veľmi monumentálna, popisuje dej, je tam veľké množstvo hudobných nástrojov, bohatá harmónia a speváci musia v podstate stále byť zvukovo nad tým orchestrom, čo je veľká výzva. Einsteinovi je oveľa menší ensemble, 8 až 10 hudobníkov. Speváci nemusia byť školené hlasy a scéna je omnoho jednoduchšia. Celá hudba je abstraktná, nesnaží sa popisovať žiaden dej a je založená na neustále opakujúcich sa rytmických modeloch. Opera Carmen je po francúzsky a tie slova sú tam naozaj veľmi kvetnaté, bohaté, je ich tam veľa a spevák má čo robiť, aby sa to celé naučil. V Einsteinovi speváci spievajú nie slova, ale čísla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 alebo solmizačné slabiky la, so, mi, do, re alebo občas zarecitujú dadaistický text, ktorý nemá v podstate hlbší význam. Tanec. V niektorých operách, aj romantických, bola baletná zložka súčasťou operného diela. V Carmen takáto zložka nie je, ale samotní speváci tam majú občas tanečné vstupy. V Einsteinovi je tanec rovnocenným partnerom hudbe a obrazom. V Einsteinovi sú tanečné scény, ktoré oddelujú jednotlivé dejstvá.
Aká dlhá je Carmen? Carmen má viacero verzií, ale štandardne môžeme povedať, že trvá okolo 3 hodín, s tým, že je to rozdelené na dejstvá a medzi jednotlivými dejstvami sú pauzy. Einstein on the Beach má okolo 5 hodín. Je to predstavenie, ktoré je bez prestávky a ľudia môžu slobodne prichádzať a odchádzať počas opery. Carmen alebo Einstein? Ja si myslím, že obe, pretože každá z týchto opier má svoje miesto v hudobnej histórii a to je práve to krásne. A myslím si, že takisto aj Philip Glass stával na nejakých základoch tých predchádzajúcich operných diel. Napríklad aj tým, že v Einsteinovi použil slovo ária alebo slovo scéna. Rytmus v opere Einstein on the Beach má väčšinou veľmi pravidelný puls, ide dookola a neustále. Na prvý pohľad sa zdá, že sa v ňom nedejú žiadne zmeny. Avšak opak je pravdou. Napríklad v týchto dvoch rytmických paternoch, ktoré som vám práve zahral. Prvý. A druhý sú skryté 3 krátke rytmické modely. Prvý, druhý a tretí. Prvý má 4 tóny, druhý 3 a tretí 2. Oproti druhému rytmickému paternu si všimnime, že hneď prvý model sa skrátil o 2 tóny. Druhý patern ostáva ten istý, avšak namiesto tretieho ide hneď štvrtý, čiže nastáva skrátenie rytmického modelu. V celej opere sa dejú zmeny extrémne pomaly. Už na úvod opery diváci prichádzajú do zvuku týchto 3 tónov. Prvých 26 minút poslucháč vníma scénu, vníma 2 osoby na javisku, spevákov, ktorí sú v hľadisku, ale počuje iba 3 tóny a po približne 26 minútach prichádza ďalšia výrazná črta opery a to je spev čísel. Takže po našich 3 tónoch príde spev čísel.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Get some 79, with 87, 86, 12, the sailboat and it could get 22, 4. 21, It 16, it could 53, get the 87, railroad for these workers and it could get 12, for it is. 1. All these are the days, my friends, and these are the days, my friends. Čísla odkazujú na Einsteinové vedecké objavy a zároveň pomáhajú spevákom udržať sa v zložitom rytme skladby. Into 100 coins 32, of 68, 59, change. 736, 737, All these are the days. 62, Z pomalého a meditatívneho úvodu opery, ktorý je sprevádzaný spevom čísel, sa však presúvame veľmi rýchlym a radikálnym skokom do inej hudby. Rýchlej ako pohyb vlaku. Z rýchlej hudby, ktorá symbolizuje pohyb vlaku, sa opäť radikálnym skokom ocitneme v pomalej hudbe, ktorá sa začne opäť len 2 tónmi. A pripravuje nám novú scénu, konkrétne scénu súdnej siene. His Court of Common Pleas is now in session. Opera v sebe skrýva aj vtipné momenty. Napríklad obraz v súdnej sieni, kde chlapec, aj dospelý muž, jednoducho vyšpúlia oči a presýpu piesok alebo vodu, čo si myslím, že je opäť narážka na plynutie času. This Court of Common Pleas is now in session. V opere vidíme aj huslistu, ktorý sa podobá na Einsteina. A je to presne odkaz na to, že Einstein mal veľmi rád hudbu a sám hral na husle.
Dôležitou stránkou opery je tanec. Jednotlivé dejstvá, ako je vlak, súdna sieň a vesmírna loď, sú oddelené medzi sebou tanečnými číslami. Keď chceme vedieť, ako funguje čas, musíme sa spýtať fyzika. Najlepšie, keď sa spýtame môjho kamaráta, kvantového fyzika Daniela Nagaja. V obere Einstein on the Beach my hovoríme o pomalom čase. Že všetky zmeny, ktoré sa tam dejú, sa dejú pomaly. A môže byť teda čas pomalý a čas rýchly? No vieš si predstaviť, čo hovorí Einstein? Že keby si išiel strašne rýchlo, tebe by išli hodinky neuveriteľne pomaly. Mm-hmm. Celé to je dôsledkom toho, že svetlo letí rovnako rýchlo, nech robíš, čo chceš. To znamená, či stojíš, alebo či sa hýbeš. A teraz si predstav, že ideme merať čas. Máme nejaké hodinky. Také hodinky, ktoré by niečo také naozaj merali, že či sa čas mení, predstav si dve zrkadlá a medzi nimi si budeme púšťať svetlo. Nejaké fotóny, ktoré sa tu na tik-tak, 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 tik-tak odbijajú. Meriame si čas. Keby sme toto hodili do nejakej rakety, ktorá by letela a letela by strašne rýchlo. Strašne rýchlo znamená nejaký zlomok rýchlosti svetla. Tak potom nám na Zemi by sa zdalo, že tým v tej rakete ten čas beží pomaly. A to je preto, že teraz si predstav, že my by sme videli, ako sa im to svetlo v tej rakete od tých zrkadielok odbíja. My by sme videli, že to je tu zrkadielko a svetlo letí týmto smerom. Tu je to zrkadielko horné, tu sa to odbije. Tu je zrkadielko dolné, svetlo sa odbije. Tik, tak, tik, tak, tik, tak. Mm-hmm. Teraz túto svetlo lieta tou rýchlosťou svetla. Aj tu mne sa zdá, že svetlo letí rýchlosťou svetla, ale ja vidím, že od toho tiku po ten tak muselo preletieť vzdialenosť, ktorá je väčšia ako táto vzdialenosť. A čím rýchlejšie by tá raketa letela, tým väčšia je táto vzdialenosť. A tým pádom mne by sa zdalo, že keď na mojich hodinkách, ktoré ja mám také isté, tu čo si ich držím pri sebe, tik, tak, tik, tak, tik, prebehlo už oveľa viacej tých tikov ako jemu. Lebo to svetlo v tej rakete musí preletieť tam, tam, tam a tam väčšiu vzdialenosť. A o tom je relativita času. Keď sa rýchlejšie hýbeš, všetko ti ide pomalšie. Philip Glass a Robert Wilson nemali na operu žiadne peniaze. Napriek tomu do toho išli. Predávali lístky od $2 do $2000 a nebol medzi nimi žiaden rozdiel. Tie lístky boli rovnocenne vedľa seba. A lístky vypredali za 2 dni. Nemali peniaze, museli si požičať $150,000, celá produkcia stála $1 000 000. Glass s Wilsonom sa zadlžili na veľmi dlhú dobu. Einstein on the Beach je o rovnosti a o posúvaní hraníc. If you see any of those baggy pants south Chapel Hills, it was huge. Wind. If you know it was a violin to be,